Vítajte pri sledovaní nášho ďalšieho dielu o drevostavbách. V tomto dieli si porovnáme rôzne hlinené systémy. Možno to znie zvláštne, človek si povie hlinený systém nanášania hliny, ale budete prekvapení, koľko možností v podstate v dnešnej dobe máme. Prvý systém. Strojové nanášanie hrubovky, zapracovanie armovacej vrstvy so sieťkou a finálna omietka. Potrebujeme dlhší čas na vysunutie hrubej omietky, ktorý trvá niekoľko dní. To je trošičku nevýhoda. Tento systém ale je naozaj vhodný pri rekonštrukciách alebo starších budovách, kde aplikácia zasa tohoto suchého systému je náročnejšia na nejakú pracnosť a rovinatosť. Pri druhom systéme je veľkou výhodou jeho rýchlosť, suchá aplikácia hrubovky kvázi použitím hlinených panelov. Nemusíme v podstate čakať niekoľko dní na vyschnutie systému, ako to je v prvom prípade. Môžeme nanášať i hneď po aplikácii a realizácii stien armovaciu vrstvu s výstužnou tkaninou. Hlinený panel je v podstate panel, ktorý už je vyrobený, vyschnutý, mechanicky sa kotví na rámovú konštrukciu alebo podkonštrukciu. Tento druhý systém je vhodnejší pre novostavby, pretože nemusíte mať hotový finálny podklad. Viete si ten podklad vlastne vyrobiť automaticky montážou tohoto hlineného panelu. Tretí systém, ktorý existuje, trošku načrtnem, budete vidieť nejaké fotky už na našom Facebooku. Je to systém, kde vlastne využívame nepalenú hlinenú tehlu, klasickú vymurujeme v interiéri ako interiérovú priečku a potom ju v podstate realizujeme na ňu hlinenú omietku. Tá hlina je stále vnímaná trošku ako taká alternatíva, ale sú to už dneska všetko produkty, ktoré sú certifikované a berú sa už ako normálny stavebný produkt a normálny stavebný v podstate proces, ktorý vieme zdokladovať, má svoje certifikáty. Nie je to už žiadna alternatíva, ktorá je nedosiahnutelná. Ak budete mať hociaké otázky, dotazy na hlinený systém, hlinené omietky, neváhajte nás kontaktovať, radi na ne zodpovieme.